Takže ahoj všetci, ja som Harvey a vítam vás v ďalšom dieli hry Shakes & Fidget. Dnes je streda večer, tak a my si ideme zahrať Shakea ako inak. Celý deň sme skoro nerobili hospodu, takže ideme na to. Pošta Varer, zobraziť súboj. 146 level. Ale skoro dostal na prdel. Výborne. No, ako vidíte, skončil mi Elík okridlený. Škoda. Nevadí. A pozrieme sa, čo tu máme. Výdrž. Máme tu dve výdrže. A máme dobrú zbraň túto. Dáme to do šťastia. Tak. A skúsime si temného jazdca. Pochybujem. A do polky ho dáme bez zelíku. To je zaujímavé. A zelíkom ho tiež dáme do polky. Dobre, dáme si quest. Musíme si dobiť húbky. Because. No ty vole, joj, dobre. Yeah. Jo. Výborne. Pozícia 109, to pozícia bola 7. No a my sa presunieme na 17. Kde si odklikneme hliadku, kde sme ešte dneska neboli a pozrieme sa, čo tu máme. Elík. A zbrojka. Shakes, čo mi nám ponúkaš. Obratnosť 24. Kopujem. Kaj. Kúpim aj tento na tú silu, mne to je jedno. Aspoň aby som mal elíky nejaké. Dáme to do výdrže a do šťastia. A skúsime... Už mám. Ideme na Yetiho. Yetiho sme nedali. Tak skúsime ešte Yetiho raz. Nedali. Nedali a nedali. Čiže viacka si to nebudeme skúšať a dáme si arénu. Výborne. To mi páči. A náš cech. Ako sa mal náš cech? Dobre, zatiaľ hrajú. Tak, no a my si dáme toto na XP. Výborne. A presunieme sa na S10. Kde máme postavu do Harvey. A ideme na to si pokúpať nejaké vecičky a skúsiť nejakú arénu. Takže čo tu máme? Výdrž 2, obratnosť 2, obratnosť 2. Obratnosť 3, výdrž 3. Dáme si na obratnosť. Výborne. Výdrž 1 až 13. Obratnosť 3. Tam mám. Dobre, takže tu nemáme nič. No a dáme si arénu. Výborne sme ho dali. Podzemko nemáme ešte, tak dáme si quest. Aspoň to dáme za veľa. OK. Ešte by sme sa mohli pozrieť na kamarátov chat. Ak si nezmenil heslo. Nezmenil, takže on to nehrá. Takže si tu môžeme odkliknúť. Ešte tu máme nič. Výdrž 236. By som tu na tú výdrž kúpil, ale nemáme peniaze. Keď my nemáme ani jeden, ani máme žiadny cech, že? Takže naspäť. OK, takže hráme ďalej.
Dáme si quest. Ó, výborne. Počkaj, neskúsme si celý dungeon. Tento basožrot. Je to dobré zatiaľ. Áno, presne. A dali sme ho, výborne. Výborne. OK. A my si zmeníme e-mail na tento účel, lebo postavu som dostal, že... Takže som späť a to bol failed, čiže e-mail nemáme, takže... To bol oddrp. Dobre, dáme ďalej. Vylepšíme sa trošku. Teraz sme tu naklikali dosť toho. Dáme si nejakú krátku hospodu. Toto na 4 minútky. A skúsime si potom aj ten dungeon. Speciál obsahový, kedy nám končí toto. Chcel by to kúpiť húbky a zatiaľ zdarovať 3748 len. Táto postava je dobrá. Mal som prvý Griffin Neodraka na serveri. Mal som to pozíciu 7. Bol som dobrý. Pozrieme sa, kto je prvý. Andrea. Ty vole, to už je 204. Oh my god. Ona je dobrá. Kde je druhý? Smysl is back. On má vuvuzelu. On má vuvuzelu. Ja chcem vuvuzelu. To je hajzel. To sa ma nezaujíma takéto levely. Tento účet dostal kvistík. To je zaujímavé. Poďme sa na kvistíka. To je lamka. Ahoj, to čo len spôj z tejto hry. Mám nieco 5000 odberov. Budu rád, když nám pridáš odkaz dole pod popiskem.